Dobrý deň, vážení prítomní. Archeológia je veda o tajňovaní minulých udalostí ľudstva na základe archeologických nálezov a výskumov. Byť archeológom je už na prvý pohľad dobrodružné a zaujímavé povolanie, o ktorom by ste mnohí z nás do detstva snívali. Málo ktoré z povolaní je také atraktívne a tajomné. Nie je divu, že mnoho ľudí sa stáva aj amatérskymi archeológmi. Naši dnešní hostia sú ale ozajstní archeológovia a otajňujú nám a popularizujú udalosti z nášho turisticky obľúbeného pustého hradu, na ktorý sme my zvolenčení a právom hrdí. Vidíme to, že ozaj účasť je veľmi dobrá, fajná, takže vás tieto veci zaujímajú. Veď je to jeden z najväčších hradov stredovekých na svete. Poďme si teda dnešných hostí predstaviť, napriek tomu, že ich mnohí poznáte. Tak, vedúci výskumu, doktor Jan Beliak, PhD. Docentka doktorka Noemi Beliak-Pažinová, PhD. A majster Michal Šimkovic. A mi už zostáva len zaželať nám všetkým príjemné odtajňovanie tajnosti pustého hradu. Nech sa páči. Ďakujem pekne za uvedenie. Teším sa, že sa stretávame na ďalšej prednáške venovanej výskumu a obnove pustého hradu. Začali sme v roku 2010 robiť tieto prednášky a každoročne sa veľmi teším, keď sa táto sála naplní, pretože vtedy viem, že tá naša robota má zmysel a tá spätná väzba so širokou verejnosťou funguje, lebo napokon ten archeologický výskum robíme pre vás a je našou povinnosťou, aby sme vám tie informácie, ktoré tým výskumom získame, vedeli odovzdať a sprístupniť, či už vo forme tejto prednášky alebo publikácií. No ale tak dneska štyria, žiaľ kolega doktor Maliniak ochorel, ospravedlňujem ho sa týmto, ale mne je zároveň veľmi ľúto, že neprišiel pripravenú veľmi pútavú prednášku, ale sú to, že na budúce si bude dávať veľký pozor na svoje zdravie, aby zvládol určite prísť. Jubilejná 26. archeologická sezóna a sezóna obnovy pustého hradu bola rekordná. Trvala 5 mesiacov. Zúčastňovali sa na nej študenti i chlapi, ktorí pracujú na hrade v rámci zapojenia pracovníkov do obnovy kultúrneho dedičstva. Mnohým z nich tu teraz vidím a na začiatok úplne musím najskôr zapoďakovať im, pretože naozaj vydržali 5 mesiacov, či bolo na hrade 35 stupňov, alebo pršalo, alebo dokonca mrzlo. Lebo ukončili sme až do konca októbra. Vďaka aj študentom, ktorí na hrade pracovali v letných mesiacoch v júli, v auguste a boli dní, kedy bol celkový súčet tých pracovníkov spolu s murármi aj okolo 60-70. Takže naozaj všetkým veľmi pekne ďakujem. Kde sa pustý hrad nachádza, všetci viete, čo ste do zvona, ale vidím tu aj tváre, aj z väčších vzdialeností, z Honcu sa mi tu prihovárali. Čiže pustý hrad sa nachádza v juhozápadnej časti katastra mesta Zvolen. Skladá sa z horného a dolného hradu. Na obidvoch týchto polohách sa tento rok pracovalo. Tu máme premeny, ako sa hrad za posledné roky postupne menil až do aktuálnej snímky zo severnou líniou opevnenia počas sanácie. Tieto naše práce by sa nemohli uskutočniť jednak bez tých pracovníkov, ktorí tam boli predovšetkým, pretože mali k tomu výskum a obnove vzťah k tomu hradu vôbec. Ale to by sa tiež nemohlo uskutočniť, keby sme nemali podporovateľov. Tým hlavným je už 26 rokov mesto Zvolen. Naozaj veľké ďakujem, ako jedna z malá samospráv. Aj tých časoch, kedy sa nedali tie externé grantové prostriedky získať, ten výskum podporoval. Aj tých ťažkých 90. rokov, kedy iné samosprávy financie dávali, skôr niekde inde. Toto obdobie, ktoré my teraz žijeme a v ktorom pracujeme, je prajnejšie a darí sa nám každoročne získať grant aj z Ministerstva kultúry z programu Obnovme si svoj dom. S tým je spojené aj to refundovanie miest našich pracovníkov z Európskeho sociálneho fondu prostredníctvom úradu práce. Pomohli aj župní poslanci
zo svojho grantu a Medzinárodný Vyšehradský fond od roku 2010 každoročne tiež podporil Medzinárodnú letnú školu archeológie, ktorú zastrešuje katedra archeológie a tú letnú školu vedie moja manželka Noemi. Výskum realizuje archeologickú stav Slovenskej akadémie vied už od roku 2009, ale v úzkej spolupráci s katedrou archeológie Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, ale zároveň každoročne nám pribúdajú aj študenti, historici z katedry histórie Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Odoznám teraz slovo Michalovi Šimkovicovi, pretože táto sezóna nám dosť radikálne zmenila pohľad na stavebný vývoj hradu a on nám v krátkosti predstaví tie fázy, ako sa hrad vyvíjal. Ďakujem. Toto je obrazok, ktorý sa opakuje už na týchto prezentáciách každoročne, ale teraz máme možnosť vlastne týmto spôsobom si premietnúť, ako sa tie najnovšie poznatky prejavili smerom k vývoju celého hradného areálu. Naďalej teda predpokladáme, že najstaršou časťou hradu je obytná veža, ktorá teda je na najvyššom vrchole hradného kopca. Tu, hoci sa okolo nej akože kopalo aj posledné roky dosť intenzívne, tak nepodarilo sa potvrdiť to, čo sme predpokladali a spoločne si želali. To znamená, že nájdeme nejaké opevnenie murované okolo nej, ktoré potvrdí vlastne to jej dominantné a samostatné postavenie na začiatku vývoja celého hradu. Čiže máme ju to ako samostatne stojacú stavbu, bez opevnenia a bez nejakých vážnejších obvodov, veľmi hypoteticky hovoríme o tom, že vznikla teda už v druhej polovici 12. storočia, v dobe, keď sa hrad spomína v anonymovej kronike. Väčší posun nastal v otázke datovania toho veľkého opevnenia, ktorý robí pustý hrad takým práve veľkým. A to je, že niekoľko som, ktoré opäť prebádali celú líniu opevnenia, naznačujú, že môže byť postavené už skôr nie, ako sme predpokladali v súvislosti s tatarsko-mongolským vpádom a odozva na neho, to znamená, by sme predpokladali, že bezprostredne odozve na neho niekedy po roku 1941-42 ako nejaké doznievanie tejto veľkej akože udalosti spojenej s veľkým prídením Uhorska. Momentálne sa na základe rôznych situácií, ktoré vysvetlí kolega, ukazuje, že to môže byť už skorej. Najoptimistickejšia verzia je napísaná tu, prelom 12. a 13. storočia, ale môžeme sa takisto pohybovať niekde v období medzi rokmi 1200-1240, kdekoľvek. Ale je možné, že je to už takto skoro a že veľmi skoro teda po postavení tejto veže získava hrad už takúto rozlohu, ako má ten možný pustý hrad dneska. Ono sa to zdá, že sa tu hráme akože o pár rokov, ale tu už sa hovoríme o posunoch možno v zásade desiatkách rokov a hovoríme o tom teda, že výstavba toho opevnenia nie je reakciou možno na to tatarsko-mongolské vplienenie, ale že vzniká to ako chránené útočisko ľudí z Volenskej kotliny výrazne skorej a ako súčasť vlastne toho najstaršieho župného hradu. Ďalej sú už postavené veci tak, ako boli prezentované v minulých rokoch. To znamená, na začiatku 13. storočia stáva vtedajší panovník Dolný hrad ako miesto svojich občasných pobytov vo zvolenie. A neskôr, azda okolo tej polovice 13. storočia, pribúda ten veľký areál, takisto veľký areál Dolného hradu a jeho prepojenie s hradom Horným. Postupne, čo je ďalší vlastne taká novší poznatok, že život na hrade trval o mnoho kratšie, ako sa to teraz predpokladalo. Ešte v priebehu druhej polovice 13. storočia sa dostavujú ďalšie veže, jednak veža Bránová pri vstupe a jednak ďalšia samostatne stojaca veža vlastne v areáli hradu. A takisto ešte jedna menšia palácová stavba v priestore toho tzv. Dočovho hradu. A na sklonku 13. storočia zrejme už dochádza k tomu, že celý ten hradný areál prestáva byť využívaný a bránený v celej tej svojej rozlohe a začína sa postupne využívať len tá jeho severná časť, ktorú poznáme pod názvom Dončov hrad. Hrad samotný sa rozdelí niekoľkými priečnými múrmi tak, aby bol vlastne takto rozčlenený a aby boli využívateľné aj jeho menšie časti a niektoré časti sú opevnené samostatnými priekopami. To je zrejme úplný koniec využívania
celého hradu, že dochádza v podstate k takému jeho rozpadu na menšie časti a využívania nejakých jednotlivých samostatne stojacích stavieb a zrejme vtedajšie jeho vlastníci už úplne rezignovali na obranu celého toho veľkého areálu a začali využívať len samostatné jednotlivé stavby. Podľa toho, čo archeológovia hovoria teraz, tak to by sa malo stať už v priebehu 14. storočia, čiže zhruba o 100 rokov skôr, ako sa to teraz predpokladalo. Od začiatku júna tento rok sme začali bádať najskôr na Dolnom pustom hrade. Bolo to z toho dôvodu, že paralelne s našim výskumom išla aj stavebná sanácia severnej hradby. To je tá hradba, ktorú vidíte od námestia, to je tá hradba, ktorá vždycky ráno do obeda svieti obsidlisku Zlatý potok od Môťovej a vďaka tomu ten pustý hrad naozaj. Aj ten Dolný hrad je teraz veľmi dobre viditeľný zo severnej a východnej strany. Tá plocha výskumu na Dolnom hrade bola veľmi veľká, 371 metrov štvorcových, ale veľkú časť toho tvorí práve tá severná hradba 240 metrov štvorcových. Na Dolnom hrade sme bádali približne do polky júla, potom sme sa presunuli s celým tímom na Horný hrad a presunuli sme zároveň aj Murárov. Tu vidíte tú sondu číslo 2 v severnej linii opevnenia, sonda číslo 3, sonda číslo 4, tá sa nachádzala v takom jednom výbežku už ďalej severne od Dolného hradu. Sonda číslo 1 je pri západnej línii opevnenia Dolného hradu v blízkosti veže a pri východnej línii v blízkosti veže je prvá trojuholníková veža, ktorú som na hrade urobil, sonda číslo 5, ale nebolo to robené, kvôli tomu, že som chcel robiť trojuholníkovú vežu, ale že by ten priestor nič iné nemôžem ako teda využiť trojuholník v podorise. Tu tie sondy vidíme aj v sektorovej sieti. A tu sa dostávame k sonde číslo 1. Tá sa, ako som spomínal, nachádzala pri západnej línii opevnenia. Vidíme tu jej finálnu podobu so zaujímavým nálezom kruhovej kamennej pece s hlineným výmazom toho rožku, na ktorom pravdepodobne piekli, pravdepodobne slúžila na potravinárske účely. Začiatok prác, tu sú chlapci, ktorí sa vidia aj na fotke teraz, postupné presúvanie skládky kameňa, toho kameňa na hrade máme okolo 1500 kubíkov uložených v týchto kamenných depozitoch a žiaľ, každoročne, keď sme chceli bádať niečo nové, najskôr sme to museli popresúvať, tak takisto teraz na začiatku sezóny bola prvé dva týždne rozcvička a skládku sme presunuli, aby sme postupne mohli bádať v týchto nálezových situáciách. Zaujímalo nás to preto, lebo v lani sme v sondu skončili presne na tejto hrane a našli sme tam zaujímavé architektonické články a spálenú požiarovú vrstvu, ktorá mohla súvisieť so zánikom hradu. A chceli sme získať uhlíky, ktoré nám pomocou radiouhlíkovej metódy a dendrochronologické analýzy spresnia to obdobie zániku hradu. A v lani sme mali tú vrstvu zachytenú iba vo veľmi jednej úzkej vrstvičke pri severnom profile. Tento rok sa nám to teda podarilo kompletne odkryť, pec sa začistila, bralo sa odkrylo, súťové vrstvy sme prebádali a dostali sme sa aj k tej čiernej požiarovej vrstve, z ktorej sme teda vzorky zobrali. Uvidíme, čo nám tie datovania napovedia. Bola kompaktná, ale v porovnaní s tým, čo som si myslel, minulý rok, keď sme mali nazva fragment toho odkrytí, sa domnievam, že skôr súvisí tá požiarová vrstva priamo s produkciou v tej pece, ktorej sa nachádzala. Bo tú pec sme mali iba veľmi, ešte sme nevedeli, že to je pec, lebo kúsok toho bolo skrytý, myslím, že ohnisko, bo ohniska sa tam nachádzajú častejšie, ale táto pec samotná má priemer len tej vnútornej časti okolo 2,2-2,3 metra. A tu vidíme detail na tú pec aj s tým rožkom, je murovaná, aktuálne zakrytá a pri prezentácii západnej hradby chceme aj ju zakomponovať do toho, aby to pre návštevníkov bolo dobre vnímateľné. Sonda číslo 2, to je už spomínaná rekonštrukcia severnej hradby.
Severnú hradbu my sme už v minulosti skúmali niektorými rezmi. V roku 2010 sme odkryli bránu pre peších. To je taká zaujímavosť, ale ústi turistický chodník vždy ústil. A bolo vidno, že tam je taká reliačenina, ale nevedeli sme, či to je bránka, alebo to nie je bránka. V roku 2010 sme to prebádali, zistili sme, že naozaj toto bránku vstupom do hradu je. Čiže tými serpentinami, kde idete hore, to ako keby sa staručie udržalo, že týmto miestom sa do toho hradu vstupuje. Teraz sme tu Severnú hradbu ale odkryli v dĺžke 55 metrov naozaj kompletne, celú. A kompletne sa aj zrekonštruovala. Tie niektoré časti sú až do výšky 2 metrov. Bol ten výskum zaujímavý z hľadiska štruktúry hradby. Ako ste si mohli všimnúť, tá Severná hradba na Dolnom hrade, hradba na Dolnom hrade vôbec, to je to, čo aj s Mišom diskutujeme pri datovaní toho vývoju stavebného hradu ako takého. Na Dolnom hrade sa tá hradba vždy mení svoj priebeh pod uhlom geometrický. Vždy má konštantnú hrúbku 2,5 metra. Na Hornom hrade sa hradba oblí a má hrúbku okolo 1,7 až do 1,9 metra podľa toho, ktorom úseku. Na Dolnom hrade je hradba vždy poctivo založená do základovej ryhy priamo na kamenné brálo. Na Hornom hrade, ako vidíte v tých sondách aj tohtoročných, je to na násype staršej kamenozemnej konštrukcie, niekde až 2 metre hrubé, čiže absolútne inú konštrukciu aj tie hradby majú. Aj to bol indikátor toho, že asi nie sú úplne chronologicky totožné. Tu máme pohľad zo západnej strany na tú odkrytú časť hradby a práve pekne vidíte, ako sa to v jednotlivých segmentoch lomí. V stredoveku žili múdri ľudia, aj múdri stavitelia, a keďže vedeli, že voda môže robiť galibu, tak sa ju snažili z toho hradu odviesť. A už v roku 2015 sme vo východnej časti Dolného hradu odkryli jeden odtokový kanálik cez hradbu a tento rok sa nám podarilo odkryť druhý. Dostávame sa k sonde číslo 3, tá sa nachádzala už exteriéri stredovekého hradu pred Severnou hradbou. Jej cieľom bolo overiť, tu máme hradbu a tu sa nachádza sonda číslo 3. Jej cieľom bolo overiť, či to práveké osídlenie, ktoré máme na Dolnom hrade doložené z neskorej doby kamennej a doby bronzovej, rešpektovalo hranice toho stredovekého hradu alebo zasahovalo aj za tú stredovekú hradbu. Sonda číslo 3 potvrdila, že zasahovalo aj za stredovekú hradbu. Našli sa tam nálezové situácie z doby bronzovej, aj keď nie v takej intenzite a hustote, ako samozrejme intramuros priamo v hradnom areáli. Tu vlastne vidíte priebeh toho výskumu až po kamenné brálo. Sonda číslo 4 sa nachádzala v najväčšej vzdialenosti od Dolného hradu viac ako 100 metrov. Je umiestnenie sondy číslo 4, tu je Severná hradba Dolného hradu. Na tomto výbežku už priamo do Zvolenskej Toklyny. U mňa to miesto evokovalo, že ale bola by tam dobrá pozorovateľňa aj v stredoveku, aj v tých pravekých obdobiach. Snáď tam niečo postavili. Ukázalo sa, že viac som si to prijal ako oni. A táto sonda bola negatívna, ale negatívny výsledok je výsledok. Aspoň teda máme overené, že až túto osídlenie, či praveké, či stredoveké nesiahalo tam. V tejto sonde sme teda nenašli ani jeden archeologický nález. A tu je tá už spomínaná trojuholníková sonda číslo 5. O tom, ako sme zase presunuli niekoľko desiatok kubíkov toho kameňa, alebo lepšie povedať niekoľko stovák kubíkov. A chcel som tú robotu završiť nejakým pekným nálezom. A v susedstve tejto sondy, tu je tá informačná tabuľa, v tejto časti, presne v tomto mieste, sme v roku 2014 objavili to známe kovanie s vyobrazením kráľa. To bolo v profile, v tesnom susedstve. Tak ma to lákalo, že keď tie kubíky kamenejšie preš, tak prebadajme aj túto časť. Sonda nám ďalšieho kráľa ani kráľovnu nepriniesla, ale priniesla nálezy z 19. storočia, ktoré súvisia s tými prvými bádateľmi, ktorí na hrade skúmali, ale aj z vrcholného stredoveku, aj z obdobia doby bronzovej. A tým pádom v podstate sme ten priestor nádvoria exaktnejšie doskúmali v tom širšom zázemí veže. Na Dolnom hrade sme okrem samotného archeologického výskumu realizovali aj veľký objem prác súvisiaci s čistením chodníkov, opravou chodníkov,
čistením svahu, tu je odstraňovanie koreňových systémov, ktoré sa nachádzali na severnej hradbe. Pri sonde P sme mali uskladnené také bloky múriva, ktoré nám kedysi zavádzali pri sonde dva príbeži, keď sme ju bádali. Sme si mysleli, že sme ich dali tak ďaleko, že už nás zavádzať nebudú, ale znova nám zavádzali, tak sme ich zasa museli posúvať ďalej, všetko ručne. Samotná severná hradba, ten vstup, ktorý návštevník vstupuje do hradu, je teraz naozaj úplne inak vyzerá, je vypovedateľnejšia. Ten návštevník má naozaj pocit, že vstupuje do pustého hradu a pustý hrad, to bránkov a celou tú 55 metrov dlhou líniou má naozaj pre tých návštevníkov zo široka ďaleka veľmi dôstojný ten nástup na prechádzku hradným areálom. Medzi domovým a hlavným hradom sa nachádza tzv. Spojovací múr, tam sme skúmali už v roku 2011, vtedy bola otázka, či tie hrady boli prepojené alebo nie. Neboli prepojené, ten spojovací múr je presunutý úplne dolného hradu. My sme tam mali rekonštrukciu násuchom urovaným murivom, tento rok sme ju na jeseň opravili a tú hradu sme viac dosypali, aby nám netrpela, aby vydržala trhšie. Niekoľko záberov na areál dolného hradu v priebehu výskumu, toto je vlastne po terénnych úpravách, tá prechádzajúca fotografia, tá bola už aj po zatrávnení a po niekoľkých mesiacoch, ako sa tam tá vegetácia zachytila. Tu je letecká fotografia od mestského fotografa Pala Alberta, kde vidíte celý ten priestor so zrekonštruovanou severnou hradbou, dominantnou stavbou kráľovskou bytnou vežou, hlavnou vstupnou bránou, ktorá sa rekonštruovala minulý rok. A pre budúci rok máme naplánovaný tento úsek od spojovacieho múru, od brány spojovacom múre, poza vežu pri južnú líniu opevnenia dolného hradu. Ak nám všetko vidia, podaria sa nám získať aj tie grantové prostriedky, tak ja by som chcel, aby sme do roku 2020 ten dolný hrad mali komplexne stavebne zastabilizovaný. Tu je pohľad z horného hradu na obytnú kráľovskú vežu a už s upraveným areálom a v pozadí už vidno tú zdokumentovanú rekonštrukciu, sanáciu severnej hradby aj zo zatrávne z úpravou terénu. A keď som spomínal archeologické nálezy, tak na Dolnom hrade sa ich našlo celkové 1687, dominovala tradičná keramika, tento rok ale praveká, z neskorej doby kamenné, tá je dominantná na Dolnom hrade, to keramika vádenskej kultúry, ktorá má viac ako okolo 5000 rokov, ale boli zastúpené aj novoveké nálezy súvisiace s tými prvými prospektormi, objaviteľmi, prvými archeológmi na Pustom hrade. A našiel sa tam aj takýto pekný mosazný krížik z 19. storočia. Ten bol pri sonde číslo 5. Kovové nálezy celkové 63 kusov, z toho 2 hrobný šípov. A ako som už teda spomínal, jeden z tých najzaujímavejších je ten medený a mosazný krížik. Tu takmer moderná sekera, obidva hrobný šípov vyobrazené, rôzne olovené gulky, novoveký gombík, stredoveký olovený predmet, čiže spracovanie metalurgie. Z tých starších predmetov, napríklad fragmenty keramiky bádenskej kultúry z neskorej doby kamenej a pre porovnanie doktoročné nálezy keramiky vrcholno-stredovekej z 13. storočia rovnako objavenej na Dolnom hrade. Objem výskumu, hoci sa to plošne nezdá, ale z hľadiska archeológie sme na tom hornom hrade prebadali viac. A tá celková plocha bola 293 metrov štvorcových, ale boli to oveľa hlbšie nálezové situácie. V sonde číslo 1 sme išli do hĺbky až takmer 3,5 metra, čiže naozaj aj pomerne nebezpečné tie nálezové situácie niektoré boli a hneď po výskume sme ich práve aj kvôli tomu, aké hĺbky boli dosiahnuté, museli dosypať, inak by zeštruovali a hrozilo tam aj riziko, že by nám nejaký návštevník do toho spadol. Tu máme pôdory z horného hradu a umiestnenie tých tohtoročných archeologických sond, že sonda číslo 1 bola rezan cez východnú líniu opevnenia horného hradu v blízkosti veže komitátneho hradu, tej predpokladanej najstaršej, a tie ďalšie sondy sa koncentrovali pri prvej priečnej hradbe, ktorú sme nevedeli presne datovať a presne chronologicky zaradiť. Zaujímal nás aj vývoj vzťahu medzi opevnením a touto priečnou hradbou.
a takisto, či na tých terasách výrazných, ktoré sa tam nachádzali, v tom predhrade tzv. Dončeho hradu, sa nachádzali remeselné dielne,